Dobrý deň, som Silvia Kušnírová a spolu s občianskym združením Divé maky vám v sérii podcastov predstavím príbehy mladých Rómov, ktorých ambíciou nie je len žiť lepší život, ale túžia pomôcť celej svojej komunite. S podporou svojich darcov a mentorov pracovali a stále pracujú na svojom vzdelaní a talentoch. Dnes sú súčasťou líderského programu Divých makov a okrem iného chodia po slovenských základných školách, kde inšpirujú a motivujú rómske deti zo sociálne znevýhodneného prostredia a naopak, alebo paralelne, deťom z majority ukazujú, že časté predsudky voči Rómom nemusia úplne platiť. Dnes sa v podcaste Povedz mi svoj príbeh rozprávame s Barborou Porčo-Gošovou. Barborka, vitaj. Ahojte. Ja o tebe na úvod poviem v stručnej vizitke, že máš 19 rokov, vyštudovala si na Košickom konzervatóriu odbor herectvo, máš jedného brata, jednu sestru, pochádzaš zo Starej Ľubovne. Je možno niečo na úvod, čo by si o sebe rada povedala, čo ťa možno definuje? Tak definuje ma hlavne úsmev a emócia. Čiže si človek, ktorý sa veľa smeje a prežíva emócie? Áno. Je toto jeden z dôvodov, prečo si sa rozhodla pre herectvo? Áno, je to jeden dôvod, lebo ako v osobnom živote viacerí sa bojíme dať najavo svoje emócie, ale ja sa nebojím to dať na javisku. Ale v osobnom živote áno. V osobnom áno. Čiže javisko ti umožňuje prežívať a prejaviť aj možno emócie alebo identity alebo podoby samej seba, ktoré si v živote skôr strážiš? Áno. A prečo si to strážiš? Lebo svet je zlý. Jedným slovom to poviem, ľudia sú niekedy aj zákerní a si to svoje súkromie chcem veľmi vážiť aj tak schovávať. Čiže tvoja skúsenosť doteraz so svetom asi nebola úplne pozitívna. Nebola. Čo boli také možno najväčšie sklamania alebo také rany, na ktoré si pamätáš, kedy ti ten život naozaj uštedril veľa dôvodov na niečo iné ako úsmev? Tak najväčšia rana to bolo v mojom detstve, keď som prestúpila na nerómskú školu medzi nerómskymi deťmi a tam som zažila prvýkrát ten rasizmus a tam som konečne videla svet, že sa delíme na Rómov a nerómov. Koľko si mala rokov? Bolo asi okolo 10 rokov. Čiže 10-11 ročnú sa rodičia rozhodli presunúť ťa z rómskej školy do bežnej, klasickej, zmiešanej školy. Prečo to urobili? Čo ich k tomu viedlo? Videli vo mne nejaký potenciál moji rodičia. Akože, neviem, oni sami sa tak rozhodli a som bola iba to také, že ešte malé dievčatko, nepochopila som ničomu a som iba prekývala. Takže išla si do tohto absolútne nového zážitku a skúsenosti, do úplne novej školy. Bola si tam možno aj jediná Rómka v triede? Boli sme dve. Boli ste dve Rómky. Ako si to celé prežívala? Ako to celé vyzeralo? Tak celé to vyzeralo tak, že som sa tešila najprv aj na nových učiteľov. Učiteľi boli fajn, ale medzi spolužiakmi som hneď nezapadla. Hneď som bola špinavá, odsudzovaná, žijúca v chatrči, aj keď to tak není. To je to, čo ti oni hovorili? To je to, čo ti hovorili spolužiaci? Presne tak. Že si smradlavá, špinavá Rómka z osady? Áno. A odkiaľ skutočne si a aká si? Som z milovanej, z pokornej rodiny. Nie som ani špinavá, ale som čistá. A to je také, že... ale to mám povedať tak, že to oni tak videli, lebo nič iné ani nepoznali. To asi videli, že Rómovia tak pochádzajú, tam kde pochádzajú. Toto ale musel byť poriadny šok. Bol. Že prídeš z prostredia, kde sa cítiš absolútne dobre, komfortne, v nejakom smere nemáš pocit, že si niečo menej alebo nedostatočná a potom zo dňa na deň v novom prostredí totálne vytrčáš a dokonca ti to dajú spolužiaci aj poriadne pocítiť. Áno. Bolo to tak v prípade aj tvojej spolužiačky, ktorá bola tiež Rómka? Boli ste dve terčom takýchto rasistických útokov? Áno, boli sme dve sme narovnako prestúpili do tej školy a obidve sme to narovnako zažívali. Bolo to niečo, čo vás zomklo? Že stali ste sa prirodzene nejakou dvojicou, alebo možno nie? My sme boli dvojicou alebo kamarátkami už od škôlky a sme až po strednej a
teraz budem aj po vysokej škole. Takže toto bol taký bezpečný prístav, toto bola taká kotva, že naozaj si tam nebola na to všetko sama, ale aj keď to bolo všetko veľmi nepríjemné, čo sa ti a vám dialo, tak aspoň ste na to boli dve? Že vytvorili ste si taký svoj vlastný svet v tomto celom? Áno, boli sme dve, ale boli sme málo. Stále sme boli málo. Bolo to málo proti tej presile. Ano. Takže spolužiaci sa správali naozaj škaredo, hovorili škaredé veci. Tak, presne. Všetko tak. A zlomilo sa to niekedy? Zmenilo sa to niekedy v priebehu celého toho tvojho zážitku na tejto škole? Stalo sa niečo? Bol nejaký míľnik, kedy ťa možno začali vnímať inak? Začali ťa vnímať ako Barboru a nie ako smradlavú, špinavú Rómku? Začali to vnímať tým, že som sa musela viac snažiť, o 100-krát viac než oni. Musela som mať lepšie známky, prospech, upravená musela som byť v kuse. Dávala som si na to záležať, aj keď som o hodinu skôr stávala, ale dala som si na tom záležať. A vtedy si to oni tak začali, tak ona je iná, ona už taká není a už také mali iné náražky. Čiže ty si musela vynaložiť o mnoho väčšie úsilie, enormné úsilie, či už v štúdijných alebo v nejakých úplne iných oblastiach, na to, aby si sa dostala aspoň na tú úroveň, na ktorej sa v ich pohľade nachádzali tvoji spolužiaci. Áno. A potom namiesto toho ponižovania alebo znevažovania, keďže naozaj si mala fantastické výsledky, bola si v mnohých veciach oveľa lepšia ako oni sami, potom naopak prišiel väčší rešpekt. Nielen, že ťa začali konečne vnímať ako jednu z nich, ale začali ťa možno vnímať aj, že ona je lepšia ako my. Áno, začali tak vnímať, dokonca aj keď boli už písomky, sme od seba odpisovali a vždy ja budem odpisovať od Barbory. A dávala si im odpísať? Jasné. Aj za všetky tie, aj napriek všetkým tým škaredým slovám a správaniu? Áno, aj za všetkým tým, lebo ako som povedala na začiatku, som plná emócie a úsmevu, takže som aj ochotná, aj pokorná, aj dobrá. A evidentne vieš odpúšťať. Áno. Aké boli vaše vzťahy potom neskôr? S akým pocitom si odchádzala z danej školy? Tak s pocitom som odchádzala s plačom. Bolo ti ľúto? Bolo mi ľúto, že sa ten plač z toho, že nezapadáš a že sa k tebe správajú zle, potom neskôr po rokoch nahradil plač z dojatia a z toho, že tvoji spolužiaci ti budú chýbať. Áno. Mali ste dobré vzťahy, stále ste v kontakte? Stále sme v kontakte, stále si píšeme. Ako nie, že každý deň, občas si napíšeme, že ako sa máme. Keď sa stretneme, tak sa pekne porozprávame. Bolo možno to, že sa ti podarilo v priebehu tejto školskej dochádzky zlomiť to ich vnímanie práve tým, ako si sa veľmi snažila. Bolo práve toto aj niečím, čo ťa už dnes vlastne nemáta, že už ťa dnes nemátajú tie škaredé slova, to zlé správanie, alebo predsa len niekedy veľmi veľkým fenoménom je tzv. Imposter syndrome. Počuješ ešte stále niekedy v hlave tie hlasy, že si možno niečo menej, že možno nie si dostatočne dobrá. Ovplyvnilo ťa to v tých raných, v tých raných rokoch detstva, to, čomu si musela čeliť, ovplyvnilo ťa to a čelíš občas tu a tam aj nejakým veľkým pochybnostiam o sebe? Áno, je to najmä v ťažkom období, keď toho mám že najviac veľa toho, tak vtedy to je tak, ale stále si potom poviem, že ale potom zašla tá búrka, bolo dobré, aj to zvládnem ďalej. Takže máš skúsenostnú databázu, ktorá ťa vyzbrojila na to, že už asi vieš, že akokoľvek to môže byť zlé, alebo sú nejaké ťažké alebo ťažšie obdobia, že jednoducho zvládneš to, že všetko raz prehrmí, všetko raz prejde, všetko je dočasné. Je možno práve aj táto tvoja skúsenosť dôvodom, prečo si súčasťou programu Mladí rómski lídri? Áno, je táto skúsenosť a s veľkou radosťou a úctou tu budem odozdávať iným aj mladším generáciám. Lebo povedzme si úprimne, veľa detí, veľa mladých ľudí z rómskych komunít čelí na školách podobným predsudkom, podobným prejavom rasizmu, ktoré ťa môžu stiahnuť absolútne dole. A nie každý v sebe dokáže nájsť sám takú motiváciu a taký drive, že tak ja vám ukážem, tak ja sa budem snažiť, ja budem najlepšia študentka, ja prídem do školy ešte upravenejšia ako vy všetci ostatní. Toto je možno jedna z vecí, ktorá ťa na tom programe baví, že chceš
tie deti naozaj motivovať a nakopnúť? Aby neverili tým hlasom naokolo, ale viac sami sebe a tomu, že ak si to zvládla ty, Barbora, tak to možno zvládne aj ono? Áno, presne to chcem ukázať, že ja som tiež Rómka, som z osady, zvládla som to a zvládnete to aj vy. Ako vyzerajú také vaše návštevy na týchto základných školách? Čo hovoríte deťom? Koľko ich tam je? Rozprávajú sa, majú otázky? Majú otázky, rozprávame sa, robíme to prostredníctvom toho, živá kniha, že rozprávame my vlastne príbehy svoje, deti tak motivujeme, oni potom sa pýtajú, a prečo to tak bolo, a prečo si to tak zažívala, a ako si to zvládla. Takže na tie otázky nakedy je ťažko odpovedať, lebo sa znova a znova vrácia do toho obdobia, ale snažíme sa čo najlepšie. Ale ty si s tým obdobím ťažkým úspešne vysporiadaná, myslíš? Áno. A zobrala si z toho v podstate len to dobré a tú motiváciu a ten drive do budúcna? Presne tak, lebo keby nie toho, tak neviem, kde by som bola dneska, ale dneska som tu a kvôli tomu ma tak buduje. Väčšinou platí, že v živote všetkých detí alebo mladých ľudí, ktorí to nemali v živote vždy jednoduché, ale napriek tomu to dotiahli niekam. Väčšinou platí, že v ich životoch sa nachádzal minimálne jeden človek, ktorý ich nejako výrazne ovplyvnil, inšpiroval, stal sa ich mentorom v nejakom kľúčovom období. Ty si mala niekoho takéhoto? No, takéhoto som mala svojich rodičov, aj keď nevedeli o niektorých veciach, čo sa deje na škole, ale stále tá motivácia bola tá, že oni to chceli, videli vo mňa niečo, čo ja som nevidela. Oni chceli, aby som bola lepšia. Tak len tá láska kvôli rodičom bola tá taká silná pre mňa, že som to musela vydržať. Zažíváš stále predsudky a prejavy rasizmu na Slovensku? Áno, zažívam, často sa s ním stretávam, ale už to berem trošku inak, ako som to brala a už sa viem k tomu aj inak postaviť. Ako sa k tomu staviaš, keď sa to deje? Keď sa to deje aj iným, keď vidím na iných, je mi ťažko, ale nikdy nie som ticho, keď to vidím. A čo zvykneš povedať takým ľuďom? Zvyčajne s takým tým múdrymi takými slovami nejdem do toho niekto, že ja idem do bitky a idem toto, nie s takým kľudom a pokorom. A čo im väčšinou povieš? Tak väčšinou, že nech sa cítia do tej druhej osoby a namiesto nech sa položia oni sami. A nech uvidia, aké to je. Vy ste v určitom období, keď si bola dieťa, žili aj v Anglicku. Prečo? Prečo ste sa odsťahovali do Anglicka? Odsťahovali sme sa kvôli tomu, lebo sme žili v jednom dome. No, najprv sme mali iba jednu izbu. Stával sa akurát nám dom a neboli na to financie. Takže rodičia išli pracovať do Anglicka, zobrali vás so sebou, tam si chodila so svojimi súrodencami do školy. Áno. Aké to bolo v tom Anglicku? Tak v tom Anglicku to bolo úplne iné, lebo tam sú všelijakí šikmóky, hnedí, čierni, bieli. Tam sú úplne všetci... Tam nikto asi neriešil farbu vašej pleti. Vôbec to neriešili. Práve že naopak, čím čiernejší, tým tmavší, tým lepšie. Tam bolo. Ako dlho ste tam žili? Rok. A chcelo sa ti vrácať naspäť na Slovensko? Tak trošku aj nie. Poviem úprimne, nechcelo sa mi, ale museli sme. Z niektorých dôvodov sme museli sa vrátiť späť. Čo by si najradšej priniesla z tejto svojej skúsenosti z Anglicka, kde multikultúrnosť je 10 ročia absolútne prirodzená? Čo by si rada priniesla sem? Tú ľudskosť. Tá ľudskosť, tá úplne, že pozerám sa ako nie na osobu, že je Róm, ale ako človek na človeka. A to ti na Slovensku veľakrát chýba? Áno. Veľakrát sa ľudia skôr pozerajú na to, že si v prvom rade Rómka? Áno. A až potom počúvajú možno všetko ostatné? Presne tak. Vôbec ani nevnímajú to, čo mám vyštudované, alebo čím som prežila, či mám dobrú bakalárku, alebo spravenú, alebo štátnicu. Nie, najprv ich zaujíma, či som Rómka. A ako s týmto celým, vraciame sa zase k herectvu, ako s týmto celým, teraz to už možno dáva aj väčší zmysel, súvisí to herectvo, že tam naozaj môžeš na seba prebrať akúkoľvek identitu a môžeš dokonca nielen byť niekým iným, ale možno paradoxne aj viac sama sebou? Áno, ale paradoxne je to aj v tom, že môžem ukázať aj tým ľuďom, napríklad ktorí mi ublížili, alebo aj tým, ktorí mi neublížili, že sú aj takí a že sa môžu nad tým zamyslieť, že aha, tak toto som robila zle, alebo toto robím zle a toto je inak.
Čo by si najradšej odkázala na záver našim poslucháčom? Viem, že sa to bude vysielať aj na základných školách, budú to možno počuť mladí rómski ľudia, ale zároveň to bude počuť aj veľká časť majority. Čo by si odkázala jednej aj druhej strane? Tak jednej aj druhej strane odkazujem, hlavne buďte šťastní, zdraví, ale pochopení. Aj keď sa trápite, hovorte o tom s tou danou osobou, keď máte konflikty, vyriešte si to, ale nikdy neodsudzujte. A neposudzujte. Presne tak. Neposudzujte na prvý pohľad. Áno. Ďakujem veľmi pekne za to, že si s nami zdieľala svoj príbeh. Toto bola Barbora Porčo-Gošová a ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, že ste s nami strávili týchto bezmála 20 minút a vidíme sa na budúce.